Máme tu na začiatok 2 balíčky a vďaka duplikátom budeme robiť ďalšie 10x84 plus a dokým sa nám neminú duplikáty, takže uvidíme, čo nám padne. Boli by sme samozrejme radi za nejakú 98, 9, 7, tak poďme na to, čo tam bude padať. Okej, to je nejaká tocka, a nie, je to 97 Futis Rodman a za ňou tocka. Čo to bude za tocka? Ilkay Gundogan. Neuveriteľné. Parádny pek. 97. Aj 96 Bruno Guimaraes Tapsoba. Tak to je neuveriteľné. To je nádhera. Balíček máme hotový, samozrejme. Poďme vrhnúť rovno do druhého. Ten prvý bol Lukáškovi, tak dúfam, že to tak bude pokračovať. Takže bude to ikonka. Srbsko, stoper, to bude vidieť. Bude to Golasso ikona spolu s Bobím Charltonom. 94. Späť. Máme tu aj nový balíček. Výmena 89 duplikátu, takže uvidíme, ktorý bude lepší. Začneme ním. Toto vyzerá na ikonu, alebo tak nie na konci Roganta. Bude to Govú. A máme tu opäť naše 2 balíčky. Uvidíme, čo poviem v prvom. Toto vyzerá zaujímavo. Liverpool, toto môže byť Gakpo. A je to Gakpo 97. Druhýkrát v mojom týme prišiel Gakpo a za ním sa skrýva Miguel Gutierrez. Tak, a ešte Šuker tam bol. Dúfam, že sa mi to vyplatilo. Čo na to povedať? Je tam Bentancur, len toho už mám. Čož je dosť nie najlepšie. A potom je tu Casemiro alebo Sabitzer. Osobne asi viacej pôjdem do toho Sabitzera. Vyzerá, že má lepšiu kartu, takže a urobil som 85 kg, lebo sa mi rešli, tak budeme robiť tie, ale ideme zatiaľ otvoriť najskôr 84 plus, modrá, počká asi, predpokladám. Hero karta, double walkout, bomba, stora, Declan Rice, 2,96 v jednom peku. V základe ho už mám, ale toto vyzerá na Futis. To bude fab. Kante dokonca a za ním Grimaldo. Tak pozor, tu sa mi dejú veci. Sme späť a pozor, už v 2 balíčkoch sa nám stal len jeden, takže som zvedavý, jak to nakoniec dopadne a kedy skončíme. Vyberáme nejakú modrú kartičku, hero karta, double walkout. Litmane, za ním bude nejaká euro kartička. Poď. Ho tam niekoho, Bruno Fernandes, 96. Nie je to 99, 98, ale aj s tým som docela spokojný. Som tu s ďalšími 3 pekami a už ich viacej urobíme bez duplikátov, takže a musí byť medzi nimi tocka a toto vyzerá na točku. Golbík, tocka a za ním bude kto? Watkins, tocka číslo 2. Takže balíček 51 hráckých předmětů. Pardon, ešte si musím klájmnúť duplikáty. Takže to, čo som spomínal.
Kalulu, alebo je to tak, Kalulu 95 nám padol. Dobre, a už tu máme opäť 10,85 plus. Tocka. Nie, tak toto je Litmanen. Už asi 7 raz v tomto videu, ale čo už s ním narobím. A za ním Tocka. Takže predsa len som mal pravdu, že tam bude Toc. Toto je Sheet. Ďalšie 2 duplikáty. Máme to tu a poďme na to. Zatiaľ fúha, čo by zaraz zaujímalo. To vie, čo to bude za tých karty. Future Stars 87 diakité a za ním sa skrýva takisto Future Stars Mukoko. Už tu máme naše najobľúbenejšie peky. Ikonka. Tak toto je Francúzsko. Tak to není ikona, pardon. A je tam ikona, Golasov ikona Campbell 91. Predsa len to bola ikona.